Som šokovaná, všetci sme šokovaní z hrozného a zákerného útoku na premiéra Roberta Fica. Stalo sa niečo, vážne z čoho si zrejme ešte nedokážeme uvedomiť, alebo to nedokážeme obsiahnuť. Fyzický útok na predsedu vlády je predovšetkým útok na človeka, ale je to aj útok na demokraciu. Akékoľvek násilie je neakceptovateľné. Nenávistná retorika, ktorej sme v spoločnosti svedkami, vedie k nenávistným činom. Prosím vás, zastavme to. Polícia zadržala páchateľa a keď to bude možné, určite prinesie viac informácií. Dovtedy, prosím, nevynášajme rýchle súdy. A myslíme na to najdôležitejšie. A to je v tejto chvíli jediné. Aby sa Robert Fico čo najskôr zotavil. Ďakujem za pozornosť.